Ahojte, dnes tu mám pomerne zaujímavú chuťovku a jeden z najväčších fatbikeov, aké som kedy testoval. Vítajte na mojom kanáli eFanatik. Dnes tu mám pomerne zaujímavý mestský, respektíve toto nie je mestský bike, toto je jeden z najtežších fatbikeov, aké som kedy testoval. A najväčších samozrejme je to Engve E26 s 26-palcovými terénnymi fatbikeovými kolesami. Je to bike, ktorý má 41 kg a nie je to skladačka. A má takmer legálne rozmery a parametre. Pretože vraj tu máme 250 W motor a maximálku do 25 km za hodinu. A dnes si niečo podstatné o tomto e-bajku povieme. Tak sledujte ďalej. Engve E26 vám príde priamo z európskeho skladu e-shopu Engve. Ja im veľmi pekne ďakujem za možnosť a príležitosť otestovať toto monštrum, pretože všade na videách, obrázkoch to nevyzerá, že je to takéto veľké, ale pozrite sa na to, veď ten bike má 2 metre, má 41 kg, je naozaj ťažký a je mohutný a veľmi dobre vyzerá. Vo veľmi dobrej cene ho viete práve teraz kúpiť, tak ako som spomínal, na e-shope Engve. Aktuálny kupón a odkaz nájdete vždy v popise môjho videa, takže ak vás tento bujak alebo toto monštrum zaujalo, tak sa mrknite na popis videa, tam nájdete odkaz a aktuálny zľavový kupón. A my sa poďme teraz pozrieť na základné parametre a vlastnosti tohto monštra. Tento tank má celkovú dĺžku 194,6 cm a výška od zeme k riadidlám môže byť približne od 118 po 128 cm. No a výška sedadla je nastaviteľná od 90 po 102 cm. Celkom príjemnú šírku majú aj riadidlá, takých 68 cm. K veľkému e-bajku patria aj veľké balóny. Tieto sú od Chaoyang, sú terénne a fúkame ich maximálne na 20 PSI. Aj keď sú to 26-palcové kolesá, tak má jazdec pocit, že sú to veľké 29-palcové kolesá. Batéria sa elegantne zmestila do stredového rámu a má 768 Wh. No a priamo pod baterkou sa nachádza aj 18, respektíve 19 A ovládač. Podľa oficiálnych špecifikácií má E26 len 250 W motor, no v špičke vie ponúknuť výkon až do 1033 W a medzi nami myslím si, že tu nominál nie je 250 W, ale 750 W. A som rád, že tu máme hydraulické dvojpiestikové brzdy. Bez nejakej značky samozrejme, ale so 180 mm kotúčom. Žiadne prekvapenie sa nekoná ani na poli prehadzovačky či prevodníka. Vzadu máme viackolečko so 7 pastorkami a Shimano Tourney prehadzovačku a prevodník so 48 zubami. Škoda, že to nie je prevodník s BCD úchytom. Bydlica je úplne obyčajná pružinová so základným zdvihom aj uzamykaním. Hodila by sa tu určite dvojkorunková vidlica, a to náramne. Zadná časť e-bajku je odpružená len sedlovkou, čo je určite lepšie ako nič. No a pre elektrické dopomáhanie je tu zvolený pás senzor, ktorý sa v podstate aktivuje po 1,5 pretočení kľukami. Kokpit je pomerne prehľadný a nič ma tu neprekvapuje. Dominuje tu určite veľmi dobre čitateľný farebný displej, ktorý ale neukazuje volty. Veľká škoda Engve. No a celková váha tohto macka? Vraj 33,5 kg. Ale povedal by som, že to bude o niečo viac. Súčasťou každej mojej recenzie je test maximálnej rýchlosti a jazdných vlastností, či už elektrického bicykla alebo elektrickej kolobežky. A čo sa týka e-bajkov, tak tie prídu väčšinou zablokované na 25 km za hodinu, prípadne sú dokonca zablokované aj na plyn. V podstate plyn je v Európskej únii zakázaný, takže ja sa ani nečudujem. Ale čínsky výrobcovia to vedia celkom elegantne obísť, každý to robí po svojom. Napríklad Engve E26 vám príde zablokovaný tak, že plyn viete použiť maximálne iba na
ani nie že rozbeh, ale keď nevládzete ísť do kopca, tak si spustíte plyn a ono vás to tak nejako poháňa 4, 5, 6 km za hodinu. Viac nie. Dá sa to odblokovať, funguje to rovnako ako pre odblokovanie Engve Engine Pro 2.0. A to asi takto. Teraz sa hodím na túto prednú kameru. Potrebujem sa dostať do P nastavenia, to stlačením tlačidiel plus a mínus naraz. A hneď držím plusko po dobu 15 sekúnd. Vtedy sa mi rýchlosť odblokuje na aktuálne 45 km za hodinu, ale to veď uvidíte sami. Ukáže sa mi 63 km za hodinu, to znamená, že teraz to mám odblokované. Ja sa vrátim. Dám sa na 5, asistenčný režim. A mám tu voľnobehových 43,8, doma som to mal 44 aj niečo. Je zima, je pod 10 stupňov, takže aj tie výsledky môžu byť trošku iné, ako keby to bolo v lete. Ten istý systém, alebo ten istý kľúč funguje pre zablokovanie tejto maximálnej rýchlosti. A v nastaveniach som si to nastavil tak, aby vlastne maximálna rýchlosť na plyn a maximálna rýchlosť pri aktívnom šliapaní bola rovnaká. Tu si to viete zmeniť aj na to, že povedzme, ak mám jedničku, tak s dopomáhaním pás jednotky mám rýchlosť maximálne 22 km za hodinu, ale viem si to nastaviť tak, že pás bude na 22 km za hodinu a plyn pôjde 40 a viac. Viete si to zmeniť, je to P, nastavenie tuším, že P, tu P9. Teraz si stlačím ešte raz to bočné informačné tlačidlo. A teraz tu mám HF, yes, no. Keď dám no, tak a potvrdím, tak aj na pás jedničke mi pôjde maximálny bicykel 45, vidíte. Bez ohľadu na to, či mám pás 1 alebo pás 5. A ja si to asi takto nechám, pretože idem merať maximálnu rýchlosť. Aj to samozrejme, že aké jazdné vlastnosti tu máme. Chcem vám upozorniť, že vonku je naozaj 5, možno 6 stupňov. Fúka vietor, teraz asi mi bude fúkať do chrbta, takže to bude asi rýchlejšie. Pedalovať nebudem, mám 5. rýchlostný stupeň. Ten rozjazd je pozvolný, plynulý. Ako ste mohli vidieť na začiatku, tak je to 18 A ovládač vo vnútri, maximálne teda môže dať výkon 19 amperov. Ja sa rozbieham na plynulých 40 km za hodinu a stále pridávam. Idem po rovine, takže nejakých 43. Ten vietor sa krúti, točí. Toto je asi maximum. Skúsim teda ešte, či funguje aj tempomat. Nie, tempomat štýlom, akým som zvyknutý, že držať plyn a minusové tlačidlo, tak to nefunguje. V nastaveniach som nevidel tú možnosť nastavenia tempomatu. Ale ak by to tam bolo, kľudne mi napíšte do komentára. Ak tam je tempomat, myslím si, že viacero ľudí sa poteší. OK. Brzdy sú hydraulické, fungujú celkom dobre. Máme tam 180 mm kotúč. A teraz jazdné vlastnosti, hej. Ten bicykel sa ovláda podľa mňa dosť dobre. A akurát samozrejme ten prevodník najlepšie funguje do rýchlosti 25 km za hodinu. Pás senzor zaberá v podstate po druhej otáčke. Je tam aj nastavenie pás a senzitivita, ale neviem, či to presne súvisí s tým, pretože veľa tých nastavení v tých pokročilých nastaveniach buď nefunguje, alebo sa tvária, že fungujú, ale nefungujú. Defaultne, ako je to nastavené, mi to celkom aj vyhovuje. Proste pás senzor znamená to, že každá tá rýchlosť, mám ich tu 5, môže byť až 9, tak vás vždy daný ten režim, mod, alebo ako to nazvať, dostane do určitej rýchlosti. A tým pádom vám aj ponúkne určitý výkon maximálny, ktorý môžete používať na ten daný stupeň. Na trojke to mám displejových 32 km za hodinu, 33 možno. A už tu mám taký pocit, že nie je to ešte ghost pedaling, takže také pedalovanie do prázdna, ale už tá frekvencia sa celkom zrýchľuje. Keď to dám do štvorky z 5 nastavených režimov, čo mám, tak tu už je to pedalovanie
dosť intenzívne. Idem nejakých displejových 38. Podotýkam, že ja mám 1,90 m aj s topánkami a s tým oblečením, čo mám na sebe, vrátane ruksaku, kamier, to určite bude 110, 115 kg určite, takže inak sa ten bicykel bude správať pri mne, inak sa to bude správať pri 80 kg jazdcovi. Čo sa týka pruženia, vzadu máme odpružené sedlovú tyč. To funguje celkom, by som povedal, dobre. Vo vnútri tej tyče sa dá nastaviť tuhosť, ako to má fungovať, ako to má prúžiť. Myslím si, že to ocenia asi ľudia do takej 100-čky, pretože ja to mám úplne na doraz, ale pri prekonávaní nerovnosti to celkom cítim, čo je celkom fajn. Predná vidlica je úplne základná, nie je to nič extra, je to pružinová vidlica s zamykaním a nastavením nejakého odporu tej pružiny, ale tiež to nastavenie pružiny by som povedal, že je len také propagačné. Takže pri prekonávaní nerovností určite budete počuť tú pružinu, respektíve tú vidlicu, ako pracuje. Dá sa tu dokúpiť kvalitnejšia vzduchová vidlica. Tip na kvalitnejšiu vidlicu nájdete v popise tohto videa. Takú dvojkorunkovú som to videl na tomto bicykli od nejakého maníka a vyzerá to potom ešte robustnejšie. Ale nie je to skladačka, je to ťažká krava. Určite budete budiť na tomto bajku rešpekt. A toto čierne prevedenie sa mne osobne veľmi páči. Brzdy sú hydraulické, brzdí to celkom dobre. Sú tam 180 mm kotúče, nemám čo by som tomu vytkol. A čo sa mi tu páči, určite je to, že máme tu možnosť nastavenia výšky riadidiel. Je tu niekoľko možností toho nastavenia a regulácie. Mne to takto vyhovuje, takisto aj sedlová tyč sa dá nastaviť pre vyšších jazdcov. Ja mám v podstate 1,90 m a ešte stále to tam viem zvýšiť trošku hore, takže do 2 metrov si myslím, že to bude úplne v pohode vyhovovať. A čo by som ešte povedal, je rozhodne to, že toto je iba na papieri podľa mňa 250 W motor, pretože silu to má ako 750 W motor a výkonnostne tam v piku vieme mať okolo 1000 W. Vo vnútri sa nachádza 18 plus minus 1 amperový ovládač. Keď som išiel s kamošom a išli sme zhruba rovnako rýchlo, on mal Engve Engine Pro verziu 2023, tak som videl, že ide rýchlejšie, že rozbieha sa rýchlejšie, že to je o niečo svižnejší chod celého bajku. Tam je, ak sa nemýlim, 23 amperový ovládač, takže je to rozdiel tých 5 amperov. Celkom je to vidieť, takže s mojou váhou sa s tým určite nebudem púšťať do obrovských kopcov. Nemá to význam. Malé kopce to zniesie úplne v pohode, aj s ťažším pasažierom. Ale tiahle kopce, na to by som si dával pri takejto váhe pozor. Pretože tam budete trápiť celkom dosť výrazne motor a všetky tie káble, ktoré k tomu vedú. Ale ak si chcete zašportovať, tak to s vami vyjde. Ale rozhodne by to chcelo potom mať aj lepšiu kondičku. Takže je to na zvážení. Áno, vyjde to kopce, ale s veľmi aktívnym šľapaním. Inak ten passenger funguje v pohode. Prestanem pedalovať a prakticky zapne sa takmer po 2., 3. otáčke znovu. Predtým, čo som mal e-bike, tak tam, keď som prestal pedalovať a znovu som začal, tak mi to zabralo až po 7., 8. otáčke, čo je dosť, by som povedal, nekomfortné. Tuto zaberie po 2., 3. otáčke, čo mi príde celkom adekvátne a necítim nejaké to kopanie alebo takéto veci. Takisto rozbeh z nuly, aj keď som na pečke, tom najsilnejšom rozjazde s plynom, tak nemám pocit, že by ma to kopalo, takže hodilo by sa to podľa mňa aj pre dôchodcov alebo pre ľudí, ktorí sa proste takýchto vecí boja. Toto nie je bicykel, s ktorým budete chodiť rýchle jak na Ferrari. Toto je proste zážitkový bicykel na nejaké tie výlety a podobné veci. A o tom to je podľa mňa. Takýto fatbike to nemáte na rýchlosť, ale aby ste proste sa dostali v rámci možnosti aj terénu tam, kde chcete. A za čo najlepších a najpríjemnejších podmienok. Samozrejme, ako vždy vás bude zaujímať aj samotný dojazd.
Dojazd Engve E26 je veľmi ťažko urobiť v takýchto podmienkach, aké panujú teraz. Pretože je vonku približne 5-6 stupňov a aj čas, kedy som to robil, ten dojazdový test bol pri podobných teplotách, dokonca ešte fúkal vietor, takže tá pocitová teplota mohla byť o niečo menšia a urobil som približne 30 km a počas tých 30 km som testoval maximálnu rýchlosť, robil som podľa možností agresívnejšie rozjazdy a agresívnejšie brzdenia. Ostala mi jedna palička, čo by ste povedali, máme tu 16 A baterku, to je celkom málo. Ale treba si uvedomiť to, že ja mám 1,90 m a spolu s ruksakom, kamerami a vecami, ktoré som mal počas toho range testu, som mohol mať tak 115 kg a vonku bol 5-6 stupňov. Vy, čo ma sledujete dlhšie a vy, čo sledujete vôbec tú komunitu kolobežiek, elektrických bicyklov, viete, že s klesajúcou teplotou vám klesá aj samotný dojazd. Keď sú takéto podmienky, ako sú teraz, čiže do 5 stupňov alebo okolo 0 alebo minusové teploty, tak ten dojazd býva rapidne nižší ako v lete. To znamená, ak vám klesne teplota zhruba pod 10 stupňov k nule a minusovým teplotám, tak ten reálny dojazd môže byť menší o 20 až 40% úplne bez problémov. Takže ja tieto údaje beriem z rezervou. Keď som došiel domov, nechal som bicykel zrelaxovať, zapol som ho asi po hodine, pozrel som sa na to, koľko mám paličiek, boli tam 3 paličky, pretože tento displej neukazuje ani percenta, ani volty. Tak som napojil baterku na voltmeter a mal som tam 47, niečo voltov, čo je ekvivalent približne 40 až 50% baterky. A to mi príde celkom ako zaujímavý dojazd, pretože hneď som sa na to trošku inak pozeral. Ak by som ten range test skúšal až do vybitia do nuly, tak pravdepodobne by som urobil na jednu šupu so svojou váhou pri tejto teplote 40 km. Čo mi príde celkom dobre, pretože bicykel má 41 kg, ja mám ďalších 115 minimálne v rámci toho, ako som oblečený. Takže je to záťaž 150 kg, to sú miestami aj 2 dospelé osoby. Takže ten dojazd nie je až taký úplne zlý a tragický. Poďme si teraz povedať to dobré a zlé na Engve E26. Takže čo ja hodnotím vysoko pozitívne je to, že ten bicykel vyzerá veľmi dobre. Je to o mnoho lepšie, ako keď som to videl na promovideách, na promofotkách. Keď ho vidím v reáli, veľmi sa mi páči. Dokonca aj tie ihlice sú čierne a celý tento bike je v podstate čierny. Takmer nič ma tam neruší, asi jedine akurát tieto vodiace pomocné tyčky, ktoré držia blatník. Ale ten dizajn je podľa mňa dobrý a celkom dobre to aj prúži. Tá vidlica vpredu je v podstate priemerná, základná. Nie je to nič moc extra, ale pruží to dobre, najmä v takomto teréne, v akom sa teraz pohybujem. Sedlovku máme takisto odpruženú a tuhosť odpruženia si viete nastaviť, keď dáte dole sedlovú tyč a ponaťahujete si tam tú pružinu. Výbornou správou je aj to, že oficiálne to má 250 W motor, aj keď si myslím, a stavil by som sa, že je to 750 W motor. Vo vnútri sa nachádza 18 A ovládač, čo je ekvivalent toho, čo je pri Engve EP2 Pro. Takže zhruba aj veľmi podobný je tomu aj výkon. Veľmi dobrý je aj displej, okrem jednej zásadnej veci, čo je zároveň veľké mínus, je to, že tam neukazuje volty. Ale veľmi dobrá je čitateľnosť na priamom slnečnom svetle. To znamená, že aj napriek tomu, že vám do toho bude páliť slnko, budete mať okuliare, príľbu, výzor, masku, hocičo, budete veľmi dobre vidieť všetky údaje, vrátanie rýchlosti, aktuálneho jazdného režimu a tak ďalej. To je veľmi dobré, akurát, že mi tam chýbajú volty. Prosím, Engve, dajte tam tú možnosť, aby tam videl ten jazdec aj volty, pretože je to o mnoho lepšie a smerodajnejšie ako tie nezmyselné paličky. Ďalšou dobrou vlastnosťou je samozrejme aj to, že tu máme plyn, ktorý sa dá odblokovať tak, ako ste už videli, takže kto sa bojí, tak môže používať bicykel bez plynu. V dispozícii máte aj druhý rovnaký grip, ako je ten ľavý. Mne sa veľmi páči aj feature, ktorú majú riadidla, že tento predstavec je výškovo nastaviteľný, čo veľmi pomôže sa zorientovať vysokým aj nízkym jazdcom. Tým, ktorí majú radšej sedenie viac naklopený vpredu, ale aj pre tých, ktorí si chcú užívať jazdu, takže budú skôr viac k tomu 90 stupňovému uhlu. Tento bicykel je vhodný aj pre vysokých, pretože ja mám napríklad 1,90 m aj s teniskami a úplne v pohode ešte tu mám rezervu na sedadle na tej tyči zhruba asi 3-4 cm, možno aj 5 cm, takže myslím si, že je to vhodné pre vysoké postavy do 2 metrov. Riadidla majú približne 66-68 cm, to je fajnšmeker, dá si tam širšie riadidla. Myslím si, že to celkom aj stačí. Toto není skladačka, takže tu by sa hodilo mať ešte širšie riadidla, čo by možno, že Engve v budúcnosti pri nejakom upgrade tohto modelu mohli aj zvážiť. Výbornou správou je to, a nedá sa to samostatne kúpiť, je tento cyklozvonček, ktorý je extrémne hlučný. Podľa mňa dobre vyzerá a hlavne
na cyklochodníku si to každý všimne a každý to bude počuť. Ďalšou výbornou vecou sú aj hydraulické brzdy, ktoré podľa mňa takýto bicykel a fat bike a vie to ísť aj 40 km za hodinu jednoznačne potrebuje. Brzdy sú v podstate priemer, ale som rád, že tam nie sú lánkové brzdy, ale sú hydraulické. Pozrite sa na tento nosič. Takto by mali vyzerať všetky nosiče na všetkých e-bajkoch, fatbajkov, pretože sú veľmi dobre urobené a hlavne veľmi dobre sa budú aj inštalovať a som veľmi rád, že v Engle to pochopili, že tá trúbka by nemala byť proste trúbkou na tých miestach, kde sa to uchycuje, ale aby to bolo proste ploché, tak ako je to urobené tu. A som veľmi rád, že presne takto to je urobené. Všetky e-bajky, fatbajky by to podľa mňa mali mať touto cestou vyriešené. A tiež ma teší aj to, že tu máme zadné svetlo a zadné brzdové svetlo. Možno, že už tu chýbajú len smerovky, ale to by sme možno, že chceli veľmi veľa. A samozrejme, tento e-bike celkom solidne jazdí aj po odblokovaní maximálnej rýchlosti. Mne sa páči, že pás senzor zaberá takmer okamžite. Páči sa mi to, že viete si zvoliť, či chcete, aby ten plyn išiel do maximálnej rýchlosti aktuálneho pomocného módu. Máte tam tých 5 režimov, každý ide do určitej rýchlosti, ale môžete si zvoliť, že povedzme pás 2 vám ide do 26 km za hodinu, ale plyn, ak pôjdete iba čisto na plyn, vám pôjde do 40 km za hodinu. Alebo ho obmedzíte presne na tú rýchlosť, na ktorú máte nastavený ten pomocný režim. To mi príde veľmi dobre vyriešené a máte proste možnosť voľby. Samotný e-bike zabera takmer po prvej otáčke a aj keď som v rýchlosti prestanem pedalovať alebo pribrzdím, že sa mi zníži rýchlosť a začnem pedalovať, tak zaberie to po druhej, tretej otáčke. Takže celkom sa to dá pekne regulovať tá rýchlosť a tá asistencia aj v tých rýchlostiach. To je veľmi dobre vyriešené. Poďme si teraz niečo povedať o zlých vlastnostiach tohto bicykla. Nie je ich veľa, ale sú tu dôležité veci, čo chcem spomenúť. Asi tou najväčšou vecou sú kovové, respektíve hliníkové blatníky, pretože ja nie som veľký fanúšik týchto blatníkov. Sú ťažké a je tam problém aj s tým, že ak sa náhodou stane, že sa vám pri nejakých nerovnostiach trhne ten držiak, tak to môže spôsobiť obrovské komplikácie a môžete si ubližiť. Kdežto, ak by ste tu mali plastové blatníky, tak plast sa proste zlomí a vy idete ďalej. Neublíži vám to tak ako hliník, ktorý je tu, ktorý vám môže zablokovať koleso a môže to mať vážne problémy. V prvom rade majú ešte tieto blatníky nevýhodu v tom, že ak prechádzate po kameňoch, po štrku, tak všetko to počujete. Pri tom plaste to je o mnoho menej počuť. Moji kamaráti sa smiali z toho, že tento bike síce dobre vyzerá, je mohutný, ale táto časť vyzerá pomerne smiešne, pretože má tu trúbku smerujúcu k zadnému kolesu veľmi tenkú a docela to dosť tak vadí alebo špatí. Ak by tá trúbka bola širšia, tak by to pôsobilo mohutnejšie a razantnejšie. Ja si s tým dovolím súhlasiť, mohlo to byť trošku ešte vyšperkovanejšie, ale možno, že to príde so zmenou pri nejakom upgrade tohto e-bajku. Čo mi tu chýba je aj 8-stupňová prehádzovačka. Máme tu 7 prevodových stupňov, myslím si, že o mnoho lepšia by bola 8-stupňová prehádzovačka, ktorá by hlavne pomohla e-bajku pohybovať sa lepšie a plynulejšie do kopcov. Ale ten prevodník, ktorý tu máme, je tiež zhruba do efektívneho pedalovania na úrovni do 30 km za hodinu. Na 30 km za hodinu už tam nastáva pomaličký ghost pedaling, to znamená, že už pedalujete pomerne dosť často na prázdno. V každom prípade ide o monštruózny bike, ktorý by teoreticky po konštrukčnej stránke mal toho vydržať naozaj veľa. A tou poslednou nevýhodou, to čo som už niekoľkokrát v tomto videu spomínal, je absencia voltov na displeji. Pretože keď idem a mám povedzme pod 3 paličky, začínam byť nervózny, pretože ja neviem teraz, že či mám 60%, 40%, 20%, koľko ja tej baterky mám, respektíve koľko voltov. Pri voltoch ja viem presne, na čom som, takže chýba mi to tam. Takýto istý displej má aj Engve Engine Pro verzia 2.0. Neviem prečo takýto displej tam dávajú. Chcelo by to rozhodne zmenu. Predné, zadné svetlo, myslím si, že na takýto typ bicykla celkom postačuje, takže k tomu nemám ani pre, ani proti. Pýtate sa, pre koho je tento e-bike určený? Nož, ani sám veru neviem, pretože toto je e-bike, ktorý sa perfektne hodí do zimy, alebo na zimu. Na zimu kvôli tomu, že ak napadne sneh, tak s týmto bude nekonečná zábava. Máme tu veľké mohutné terénne pneumatiky, ktoré sa do snehu priam hodia. Podľa mňa. Není to bike, ktorý zvládne každý kopec. A hlavne nie s jazdcom, ako som ja. Pretože treba si uvedomiť to, že vo vnútri je 18 A ovládač, nie 25-30 A. Ten motor je písaný, že má 250 W, ale podľa mňa má 750 W. Úplne rovnako sa to správa ako Engve EP2 Pro alebo veľmi podobné bicykle, ktoré majú 750 W nominálny výkon. Dobre, budeme veriť, čo je na nálepke.
má to 250 W, má to maximálnu rýchlosť do 25 km za hodinu, samozrejme, ak si to obmedzíme, môžeme tam zablokovať ten plyn. A zrazu máme takmer legálny bicykel, ktorý nemusia sa staviť policajti. V každej európskej krajine sú tie podmienky pre poistenie podobných vecí a záležitostí trošičku rozdielne. Takže povedzme, že tento bike je takmer legálny, alebo respektíve možno legálny. Pre koho to je ešte raz? Pre tých, ktorým sa páči takéto niečo. Nie je to skladačka. Máte tu vzadu obrovský nosič. Môžete si tu dať obrovský košík a s tým chodiť na nákupy. A garantujem vám, že vás budú počuť aj 100 metrov ešte pred vami. A budú sa otáčať, budú sa rozostupovať, že čo to vlastne ide. Pretože tie terénne pneumatiky sú naozaj hlučné. A poviem vám, že je to celkom príjemný. No už to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Engve E26. Tento veľký a mohutný 26-pelcový fatbike možno nemusí byť pre každého. A mne sa páči práve tá mohutnosť. Budem veľmi rád, ak mi napíšete do komentárov pod toto video, čo si o tomto e-bajku myslíte. Ak sa vám páči a neviete, kde ho máte kúpiť, tak v popise tohto videa nájdete odkaz priamo na Engve stránku a takisto aj dostupný kupón, kde budete môcť ušetriť nemalé peniaze. Takže ak vás to zaujalo, určite sa na to mrknite. A ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto YouTubeového kanála, pretože vďaka vašej podpore budem môcť otestovať ešte viac takýchto alebo podobných zariadení a práve vaša spätná väzba mi pomáha zlepšovať obsah mojich videí. To bolo na dnes všetko, ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšej recenzii, pri ďalšom videu, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, pekný deň.